V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Milí bratia, milé sestry, opäť sa vám prihováram zo Stroľovského chrámu Božieho, tentokrát v poslednú nedeľu po zjavení. A prajem vám požehnané chvíle aj pri týchto niekoľkých piesniach, aj pri slove Božom. A verím, že aj v tomto virtuálnom spoločenstve prežijeme Božie požehnanie a bratsko-sesterské spoločenstvo. Amen. Vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, slova pre túto dnešnú nedeľu sú napísané u evanjelistu Matúša v 6. kapitole, 33. verši takto: Ale najprv hľadajte kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko toto bude vám pridané. Amen. Milí bratia, milé sestry, v jedno ráno tohto týždňa, keď som vstával a keď som otvoril oči, prebehol mi mysľou jeden biblický verš. A to práve tento, ktorý sme teraz čítali. Trochu ma to prekvapilo, lebo sa to nestáva často, že po prebudení mi lietajú hlavou biblické verše, ale keď som nad ním popremýšľal a keď som ho zaradil do kontextu súčasnej doby, do tejto situácie, tak sa mi zdal veľmi aktuálny, veľmi dôležitý, priam
naliehavý a práve preto o ňom chcem spolu s vami dnes uvažovať. Totižto v tejto dobe, keď je celý svet akoby zameraný, sústredený len na jeden jediný cieľ a akoby sa stal život čierno-bielým, tak je určite potrebné oživovať aj tie iné ciele. Už či sú len čiastkové a krátkodobé, alebo aj tie veľké a dlhodobé. Treba o nich hovoriť, treba si ich pripomínať a treba ich pripomínať aj tým, pre ktorých boli kedysi prioritou, ale časom na ne zabudli. A kráľovstvo Božie by malo patriť medzi naše top ciele, medzi ciele, ktoré zasahujú nielen naše myslenie, ale vlastne celý náš život. Keď som nedávno s rodinou zo zahraničia hovoril cez Skype, tak napriek tomu, že sme stále začali s nejakou inou témou, tak sme sa vracali k tejto súčasnej situácii. A to vlastne znamená, že táto téma, ktorou žije celý svet, už nie je len v našich mysliach, ale oveľa hlbšie, že je v našom podvedomí. A to prináša samozrejme aj určité nebezpečenstvo, že ona sa stane akousi alfou a omegou, podľa ktorej budeme hodnotiť náš život a ktorá bude tým pomyselným pevným bodom, ktorý bude hýbať touto zemou a spoločnosťou. Ale je to tak správne? Toto má byť, len toto má byť obsahom, zmyslom nášho života, tým pomyselným turning point, okolo ktorého sa všetko točí? Či len jediná téma má rezonovať v našej mysli? Určite nie, lebo život by sa veľmi zúžil. A preto robme všetko preto, aby tomu tak nebolo. A práve aj preto som vybral tento dnešný text, ktorý Pán Ježiš stavia proti všetkým našim obavám a snaženiam. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť. A všetko toto bude vám pridané. Čo znamená hľadať kráľovstvo Božie? Znamená to hľadať nejakú konkrétnu oblasť na zemi alebo vo vesmíre? Určite nie. Znamená to objaviť Boha a Božiu lásku v nás samých. Znamená to objaviť lásku k blížnemu, ale aj lásku k sebe samému. To je ten základ, na ktorom potom má zmysel stavať, pretože tak staviame na samotnom Bohu, ktorý je láska. A z tohto základu potom sa môže konať služba zvestovania i služba konkrétnej pomoci blížnemu. Jednoducho, ak máme hovoriť o kráľovstve Božom, tak v ňom musí kráľovať Boh. Milí bratia a sestry, všímam si, ako málo v dnešnej dobe počuť od tých, ktorí riadia alebo komentujú súčasnú situáciu, slová povzbudenia a slová nádeje, ak vôbec nejaké zaznievajú. A je mi z toho smutno, pretože aj slová nádeje uzdravujú. Pretože aj takéto slová majú obrovský potenciál. Ale dnes všetky témy akoby sa zúžili a smerovali, tak povediac, ku ihle. Nie tej biblickej, cez ucho, ktorej má prejsť ťava, ale tej medicínskej. Keď prebehne očkovanie, už bude dobre. Potom sa už život zlepší, jeho kvalita sa zmení k lepšiemu. Ale neurobili sme z tohto cieľa to pomyselné zlaté tela, okolo ktorého tancujeme, tak ako kedysi Izraelci okolo toho zlatého telaťa pod horou Sinaj. Nezabudli sme pri tom všetkom hľadať to kráľovstvo Božie a túto situáciu vnímať možno len ako akcelerátor
tohto hľadania? Čo keď aj táto celosvetová choroba so všetkou tou informačnou kampaňou je len Božím nástrojom na to, aby sme sa ako ľudstvo zmenili? Aby sme si o sebe a o tomto svete niečo podstatné, čo doteraz nevidíme, alebo sme nevideli, či nechceli si pripustiť, aby sme si to uvedomili? Čo keď je to len taký Boží maják, ktorý začal svietiť, aby bol záchranou pre naše duše? Preto je dôležité počuť to Ježišovo slovo. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie. Máme však hľadať aj Božiu spravodlivosť. Avšak Božia spravodlivosť podľa ľudských merítok žiadnou spravodlivosťou nie je. Pán Boh sa ku nám nespráva spravodlivo. Pretože ak by to tak bolo, ak by ku nám bol Pán Boh spravodlivý, tak by sme tu už dávno neboli. My sme sa totiž aj ako ľudstvo, aj ako individuálne bytosti rozhodli žiť bez Boha. Rozhodli sme sa žiť na vlastnú päsť, skrze vlastné sily. A keby sme za to podľa ľudských merítok mali byť odmenení, tak by to znamenalo žiť bez Boha na veky. Nedávno som na YouTube natrafil na akési video jednej hudobnej skupiny, ktorá spieva kresťanské chvály. Boli to asi bratia katolíci a oni vám boli spievať medzi väzňami, medzi chlapmi, ktorí boli odsúdení. Spievali im, hovorili im o Pánu Bohu, o Ježišovi Kristovi, o živote s ním. A podľa tej ľudskej spravodlivosti tam títo chlapi z tej chválospevovej skupiny nemali čo robiť. Podľa tej ľudskej spravodlivosti by si to tí odsúdení ani nezaslúžili. Ale tom je práve tá Božia milosť, že Boh vstupuje do našej ľudskej biedy, nech vyzerá akokoľvek. Preto o Bohu môžeme vyznať tie krásne slová proroka Izaiáša: nalomenú trstinu nedolomí a tlejúci knôt neuhasí, kým spravodlivosti nedopomôže k víťazstvu. A je už potom na človeku, či sa toho dokáže chytiť, či na to dokáže odpovedať hoď na začiatku, možno len nepatrne. Ale tá Božia spravodlivosť nám dáva druhú šancu pre život. Aj keď som vo svojom živote niečo pokazil, môžem začať od znovu. A my túto možnosť máme, milí bratia a sestry, každý deň. Preto máme hľadať tú Božiu spravodlivosť, lebo je v nej obsiahnutá nesmierna milosť a nesmierna láska. A potom nakoniec náš text hovorí, že všetko toto vám bude pridané. Čo tým Ježiš myslel? Pred týmto 33. veršom sa nachádzajú tieto slova Ježišove. Nebuďte teda ustarostení a nehovorte, čo budeme jesť a čo budeme piť, alebo čím sa budeme odievať. Inými slovami povedané, že keď budeme hľadať kráľovstvo Božia a jeho spravodlivosť, nemusíme sa báť o to, že bude niekto hladný, že bude niekto smedný, že nebude niekto zaodetý. Pretože ak Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť bude v srdci každého človeka, nebude už dôvod túžiť po iných kráľovstvách sveta. A každý bude mať hojnosť, pretože táto zem, na ktorej žijeme, nám preto dáva všetky predpoklady. Preto aj Ježiš tú satanovú ponuku, ktorý mu ponúkal všetky kráľovstvá tohto sveta a ich slávu, jednoducho odmietol. Lebo to najväčšie a najvznešenejšie kráľovstvo Božie nosil vo svojom srdci. Bratia a sestry, možno aj tá súčasná situácia, ktorú prežívame, má nás možno skrze väčšiu jednoduchosť, väčšiu priamočiarosť, ale zároveň aj väčšiu pokoru
A možno aj tie obmedzené možnosti a obmedzené užívanie tohto sveta paradoxne otvoriť pre to kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť. Možno má nás naučiť skloniť sa ku tým, ktorí sme doteraz prehliadali kvôli našim veľkým ľudským plánom. Pretože ak tým Božím kráľovstvom a jeho spravodlivosťou bude naplnené naše srdce, náš život, potom určite aj my s radosťou spolu so žalmistom vyznáme: Hospodin je môj pastier, nemám nedostatku, nič mi nechýba. Amen. Pomodlíme sa. Drahý Pane Bože, kráľovstva tohto sveta povstávajú a zanikajú, ale Ty si ten, ktorý tróni na veky. Ty si alfou a omegou. Ďakujem Ti, že toto môžem vedieť, že takto som ťa mohol poznať a že Ty si tým pevným bodom môjho života. Neraz som bol očarený pokladmi tohto sveta a zabudol na Tvoje kráľovstvo, na tie poklady duchovné. Ďakujem Ti, že každé ráno dávaš novú nádej, novú šancu, aby som žil s Tebou a aby v Tebe bola moja hojnosť a radosť. Daj, aby Tvoje prikázania formovali môj život, moje postoje, aby ma Tvoja láska menila. Zostávaj prosím s nami všetkými aj v tomto čase a popri všetkom ľudskom hľadaní a úsilí pomôž nám pamätať na Tvoje zasľúbenia a na ne sa spoliehať a pevne im dôverovať. Ty si vo svojom slove zasľúbil: proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a bude vám otvorené. No s pevnou vierou voláme: príď kráľovstvo Tvoje do našich životov aj do tohto sveta. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlé, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Ducha Svätého nech je a nech zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen.